Ahojte, ja vás tu vítam. Poďme sa pozrieť, či sa vám vráti vaša osoba do života a ak sa vráti, tak prečo? Hej? Takže môžete vyberať balíček číslo 1. To je rúženín, srdiečko, hej? Možno to vyzerá ako kryštál na tom videu, ale je to rúženín. Takéto kývadielko. Balíček číslo 2 a balíček číslo 3 náramok. Môžete vyberať a pôjdeme na to. Ja už tu zdravím všetky jednotky, čo si vybrali tento rúženín. Takže poďme sa na to teda pozrieť. Či sa vám vráti táto osoba do vášho života naspäť, alebo teda čo a prečo sa vráti. Vnímam to, že áno, že vráti sa vám táto osoba, hej. Momentálne možno prežíva nejakú depresiu, je tu prázdny, otupený, uzavrený, možno sa uzavrel, hej, do svojho života. Alebo teda prežíva tu nejaké horšie obdobie v tom svojom živote, niečo si tu možno rieši, doriešuje, ale teda vráti sa vám. On tu má momentálne zlomené srdce, jeho to tu trápi, sú tu nejaké prekažky, hej, on tu za vami smúti, táto osoba. Je tu smútok, trápenie, ale on tu vníma, že on keby nevedel si pripustiť niekoho iného do svojho života, alebo teda nemôže na vás z nejakého dôvodu prestať mysleť. Táto vaša osoba tu na vás stále myslí, možno to aj tak nevyzerá, alebo si poviete, že to tak není, ale je to tak, hej, tie myšlienky sú tu, tej osoby, proste ale došlo tu k nejakému koncu medzi vami. Možno buď to tu nefungovalo, mohli tu byť, hovorím, nejaké prekažky, nejaké hádky tu mohli byť. Tento človek žil možno v nejakej neistote, ale teda vráti sa vám, ale zase nevnímam to tu tak, že tento človek aj zostane v tom vašom živote. On je do vás záľubený, alebo je to taká láska možno medzi vami. Chcel by znova vás držať v náručí, znova vás vidieť, hej, objať vás. Je tu momentálne z toho taký vyčerpaný, že keby sa bez vás nevedel pohnúť ďalej v tom živote. Takže toto je taký ten dôvod, že prečo sa vám ozve, alebo teda prečo sa vám vráti do toho života. Ale hovorím, nevnímam to tu tak, že sa vráti z nejakého dôvodu, aby s vami budoval nejaký vzťah, alebo aby s vami niečo budoval, pokračoval. Ja si skôr myslím, že tuto sa to bude ukončovať. Momentálne tá vaša osoba, ona bude bude sa tu ešte rozhodovať, čo vlastne chce od toho života, ale ja si myslím, že ona není pripravená, alebo teda není pripravený na nejaký vzťah, hej, na nejaký dlhodobý vzťah, na nejaký vzťah. Jemu sa ani tu fakt, že nechce to. Je tu lenivý proste. Jednoducho táto vaša osoba je tu lenivá na budovanie nejakého vzťahu, hej. Proste ona sa vám ozve, buď vás bude chcieť teda aj počuť, vidieť, fakt, že držať vás v náručí, hej, možno aj nejaký sex, ale neozve sa vám skrz, aby s vami tvorila niečo, hej, môže to byť nejaké pozvanie, fakt, že aby vás videla, preto to sa vám vráti tá vaša osoba, ale nečakajte od toho fakt, že nejak veľa. Lebo táto osoba sama podľa mňa nevie
úplne čo chce od toho života, hej. Ale trápi sa tu za vami, smúti tu. A chce si tu niečo s vami vykomunikovať a mne to je tak prípad, že keby táto osoba si chcela niečo možno dokázať, hej, že buď tam aj na ňu čakáte, alebo má tam ešte nejakú takú tú šancu, hej, ale hovorím, tu vidím skôr potom smrť a také zastavenie, že nebudete spolu kráčať ďalej, hej, že nevráti sa vám táto osoba do toho života, ale skôr sa vám vráti, alebo teda príde vám naspäť do toho života, aby sa to tu ukončilo, aby vy ste sa mohli takisto pohnúť ďalej. A teda aj tá osoba, lebo ona sa nevie pohnúť ďalej bez vás, hej, tuto sú nejaké veci doriešené. Takže tak. To bolo pre vás, milé jednotky, ja vám ďakujem a ahojte, majte sa krásne. Ahojte, ja tu zdravím všetky dvojky, čo si vybrali toto kývadielko. Takže, či sa vám vráti táto osoba naspäť do života? Odpoveď je jednoznačne áno, hej, je tu láska. Takže, hej, už je podľa mňa na ceste k vám. Podľa mňa v minulosti táto osoba sa k vám zachovala možno nepekne. Hej, že buď zdrhala pred nejakou zodpovednosťou, pred nejakými záväzkami pre niekoho, pokiaľ ste tu mali vzťah, tu mohlo dojsť aj k nejakej nevere. Alebo neúprimnosti, boli tu proste nejaká neúprimnosť, nejaká zákernosť od tejto osoby. Ale teda ona sa k vám vráca, lebo ona si uvedomila, že ona má k vám city, vás ľúbi, ale ja si myslím, že toto bol taký vzťah, že v minulosti možno vy ste dávala do toho vzťahu viacej energie, úsilia a proste táto osoba vám možno dávala nejaké omrvinky, hej, že vy ste sa tu trápila, hej, nad ním, nad jej správaním, hovorím, mohla vám to ubližiť. A vy ste tu možno plakali, alebo vy ste už tak oplakali a vy ste tu nabrali nejaké takéto väčšie sebavedomie, alebo proste ste si povedali, nie, som ju tu nebude nikto už mávať, ja som tu cisárovna, proste esencia všetkých kráľovien, hej, a vy už nedovolíte nikomu, aby vám tu ubližoval a už ste aj voči tejto osobe taká chladnejšia. Hej, že už... Ale on mi tak prípada, že vy ho dvermi vyhodíte a on sa možno oknom bude chcieť vrátiť. Takto mi to tu prípada. Vy ste tu pre ňu také... také slniečko, ale hovorím, že podľa mňa tie energie sa tak dosť otočili, že vy ste začala byť tu spokojná, hej, sama so sebou, pracovali ste tu sama na sebe a proste už ste si povedali, dosť stačilo. A toto je hlavne ten dôvod, prečo sa vám tá osoba bude vrácať. Ale ona to tak vníma, že ona tu má možno viacej možností, viacej, ale teda, že ona si vyberá vás, hej, ona to tak bere, že proste mala by si ma prijať, lebo ja tu mám, ale ja som si vybral teba. Vráti sa, lebo vy ho tu neskutočne priťahujete. Fakt, že tu je neskutočná príťažlivosť medzi vami. Hej, a z vás ide presne taká sila, čo možno teraz nešla úplne taká sila, že fakt, že vy ste možno viacej dávali, ale teraz proste vy už chcete viacej, hej. A doteraz presne on vám dával len nejaké, nechcem povedať omrvinky, ale proste len niečo, čo vám stačilo. Ale vám už to nestačí, vy chcete niečo viacej.
Takže tak táto osoba si tu ináč robí aj nejaké plány do budúcna, ale ja si myslím, že ona nebude úplne schopná vám dať presne to, čo vy by ste chcela, hej. Sice robí si tu nejaké plány, tie plány sú tu, ale to sú len skôr také plány, že do budúcna, ale teda chce sa hlavne vrátiť kvôli nejakej takej tej príťažlivosti a chce vám niečo chce buď vyrovnať ten vzťah, alebo jak by som to povedala, alebo hovorím, že chce vám niečo dať, možno fakt, že vy ste dávali viacej do toho života. Pardon, len telefon mi zvonil, takže a teraz neviem, kde som úplne skončila. Ale teda on tu môže mať ináč ešte nejaký aj strach, ale teda hej, vráti sa vám do toho života a možno s nejakými plánmi alebo tak. Ale mne to ide, že vy tu stojíte v takej plnej sile, že on môže mať presne z vás taký aj ten strach, taký ten rešpekt. A možno to aj tak viacej priťahuje, že fakt, že hovoríte viacej nie, než áno. Tak by som to nazvala. Takže tak, to bolo pre vás balíček číslo 2. Ja vám veľmi pekne ďakujem a majte sa krásne, ahojte. Ja tu vítam už všetky trojky, čo si vybrali tento náramok. Takže, či sa vám vráti tá vaša osoba do vášho života? Áno. Podľa mňa táto osoba, ináč vy ste tu pre túto osobu také slniečko. Hej, ona vás tu dosť aj silno vníma, že vy strašne veľa to dokážete. Podľa mňa vás tu aj obdivuje, tá vaša osoba, možno to úplne až tak nevyzerá. Ale hej, vráti sa, lebo vy ste tu pre ňu také slniečko. Ona dokonca vás môže aj sledovať alebo zisťovať si o vás informácie, ako sa máte, čo robíte, alebo proste na sociálnych sieťach, hej, pokiaľ máte sociálne siete, tak či ste tam pridali nejaký post, alebo tak mi toto ide, že ona vás dosť tu lustruje, že čo máte nové, hej. Alebo si to teda tak preveruje. Podľa mňa aj dosť tu žiarli táto osoba. Ale teda vráti sa, ale je keby si možno chcela niečo dokázať, alebo jej ináč chýba aj váš úsmev, hej, podľa mňa taká tá vaša sila, vy ste možno ináč táto osoba možno vás vycuciavala buď z energie, alebo z vás si možno brala nejakú takú energiu, by som povedala. Takže toto je tu môže dosť chýbať, ale hlavne to osoba je ešte taká neusadená, hej, že ona úplne nevie, čo chce od života. Ona vám môže povedať, vy môžete jej povedať, že teda, ja neviem, že čo chcete od života, aké máte plány, možno, že chcete rodinu a tak, ona vám môže na všetko prikyvovať, že všetko má rada to, čo vy máte radi. Ale skutek utek, hej, že proste ona iba tak rečami, že ona vám bude prikyvovať, ale nejaká zmena alebo nejaký progres u nej nenastal táto osoba, hej. Proste ona si tu chce s vami niečo ešte vykomunikovať, hej, niečo vám chce povedať, ale teda nezostane s vami, aby budovala nejaký vzťah, ale ja si skôr myslím, že toto bude o vás, že proste ona je ináč šťastná táto osoba, keď na vás myslí, keď je s vami,
ale vy ste tu škrál na proste mečov, vy už ste, on má pred vami pozor, aj rešpekt, táto osoba. A takže ona sa vás možno aj trošku bojí, obáva sa, hej, má tu nejaké strachy, ale podľa mňa aj zo záväzku tu má z nejakej zmeny tuto má táto osoba strachy, hej, že proste ona keď žila dlhodobo buď voľnejšie alebo nemala nejaký vzťah, tak ona sa bojí toho vzťahu, niečoho pevného, pracovať na niečom, hej, ona má také strachy, táto osoba. Takže ona si, proste chýbate jej, hej, to je bez debat, chýbate jej, vy ste tu pre ňu také slniečko, ona sa čerpala podľa mňa energiu, preto to sa k vám chce vrátiť, chce si tu s vami niečo vykomunikovať, ale ja si myslím, že vy už to odseknete a táto osoba presne došla by, načerpala by z nejakú energiu a znova by odišla, znova by sa odmlčala, hej, pre niekoho to mohol byť možno aj nejaký milostný trojuholník, že proste ste boli v nejakom milostnom trojuholníku a presne táto osoba došla za vami, hej, vyrozprávať sa, posťažovať sa a tak ďalej. Takže ona by sa len z tohto dôvodu vrátila, ale teda zaujímajú aj to, jak sa máte, či sa vám darí, hej. Hovorím, podľa mňa vás tu sleduje na tých sociálnych sieťach. Alebo možno, keď bývate v rovnakom meste, alebo tak chodíva na také tie miesta, kde vie, že vás môže stretnúť, hej. Že naschvál to robí. Pokiaľ ju aj niekde stretávate, tak naschvál to tá osoba robí, aby vás videla. Takže to bol pre vás balíček číslo 3, dúfam, že zbala všetko. Ale teda, hej, vráti sa do života, ale vy už proste vy to odseknete, budete to chcieť prestrihnúť, lebo sami viete, že vám nedá tá osoba to, čo vy by ste možno chcela, hej. Takže tak, ahojte, slniečka.